Ahojte, toto je naša malá stavba. Je to projekt, ktorý sme robili na mieru. Má 85 m². Teraz si ho trošku ukážeme, čo sme tu včera začali robiť. Keďže včera sme začali s montážou hrubej stavby a dneska pokračujeme so strechou, ako to vidíš. Chlapci už robia. No a my sa pôjdeme pozrieť trochu dovnútra, jak to máme zakotvené, jak to vyzerá, ako chytáme väzníky, ich kotvíme. Takže poďme na to. Zvonku samozrejme Fermacell doska. Na našich stavbách z oboch strán vlastne oplašťujeme Fermacell doskou, takisto tu medzi predstenou, teda medzi predstenou a hlavnou stenou máme OSB dosku, aby chránila fóliu, stúžila konštrukciu. A je to hlavne kvôli tomu, pretože fúkame dovnútra drevovlaknitú izoláciu a aby nám tú fóliu nevydúvala a potom to nesadalo, aby to zhora potom nesadalo. Takže takto, tuto máme zvonku. Dole samozrejme vyrovnávacia válta, aby sme to mali všetko presne na rovno. Celé si to obídeme. Hop, sorry. Ešte si dáme pohľad, to bude terasa, je trochu menšia. Ja preferujem, keď má takto na dĺžku aspoň 4 metre. Keď tam vieš dať nejaký nabytok, aby si to vedel celé takto obísť. Ale zase, keď si to takto navrhneš a chceš to tak mať, tak takto ti to urobím. Není problém. Tu je Toľa, majster od Fordu. No što, ujku? Dobre. Aha, či ide rivno, hej? No tak. No. Ešte tam u dvoch místach to, že treba... Dobre, ideme ďalej. Tu bude aj portál, alebo francúzske okno odsuvacie na terasu. Tu si väčšina klientov aj tak dáva, aby si mal vlastne z obývačky a z kuchyni buď výhľad niekde, kde ho chceš mať, alebo s výstupom na terasu. Tak. Super, tieto stojky sú tu už vlastne teraz nepotrebné, lebo steny sú zošrubované. Ale chlapci robia strechu, aby sme dom dali čím skôr pod fóliu, keby náhodou zapršalo, tak aby sme všetci úplne nezmokli. Super, tu vidíš vlastne tú USB dosku, ktorú som hovoril na začiatku. A tu je tá inštalačná zóna. Tady ide celá elektroinštalácia a vodoinštalácia, vidíš. Tu je to síce v priečke, tak tu ti to neukazujem dobre, ale tuto je. Takto, pozri sa. Super. Tu máme kotvenie, to máme aj v tom prvom videu, ktoré som dával minule. Máme to vlastne na kotvách do betónu a tu sú špeciálne také šrubky, vruty, matice, neviem, jak by som ich konkrétne nazval, ktoré ti pustia vlastne tú kotvu dovnútra, ale teraz už by si to nevypáčilo ani spicerom, jedine, že by to celé drevo vlastne si vyrezal alebo by vypraskal. Super, takže takto. No toto je technická miestnosť. Vidíš, budú rozvádzači, všetko elektrika. No a poďme sa hore pozrieť trošku na väzníky, jak sú zakotvené. Je tu rebrík. Ideš dole, Marek, či ja môžem ísť hore? Hej. Dobre. Dobre. Môžeš ísť dole, keď chceš. Ja si počkam. No. Takže toto je naša pomurnica. My už máme od výroby z haly, nám prídu predpripravené drážky na väzníky, aby sme to mali jednoduchšie a rýchlejšie. No a následne tu potom tie väzníky takto kotvíme na uholníky s pelisom a na to používame konvexné klince. Tu sú také vyrúbkované, keď nevieš, nájdi si konvexný klinec a uvidíš to. No a vlastne z oboch strán, hej. Takto, hej. Z oboch strán je ten väzník chytený.
Samozrejme potom zavetrovacie laty, jak vidíš tu. Hop, tam. Takto. No a tu nám potom vznikne stredom týchto väzníkov povala, pochôzny priestor. Tu sa bude nafúkaná vlastne všade supafil, izolácia od Knaufu. Ale na to dávame potom extra hranoli a OSB dosku a máš to potom pochôdzne. Takže tak. Ideš dole? Dobre, to ešte počkam. No, poďme sa pozrieť, možno keď sa tam dostanem nejak bezpečne. Asi pauznem video, kým tam prejdem. No, dostal som sa na druhú stranu. Tu chlapci už riešia fóliu. Toľa. Ideme tady? Dobro, tady. Zľava doprava alebo sprava doľava? Jak Turci, sprava doľava. Aha.